ožratého gaba si pomýliť s mŕtvolou. To akože nevymyslíš, to nevymyslíš. Prečo sa rehoteš ako taká koza? A vy čo ste urobili? Vy ste ho tam nechali na tej hladine a kľudne sa mohol utopiť ako také mača. No, my sme ho vytiahli. A pekne sme ho naložili túto Šaňkovi na bicykel na nosič. Že? Áno. Pripli ste ho o mňa a on ma trikrát cestou obraca. Chrbát som mal celý mokrý a smrdel som ako pálenica.